Na tieto odporúčania podľa mňa čakali všetci celý podcast, že aké oblasti možno povieš, že teraz sa najviac oplatia, alebo ty ideš týmto naratívom podľa mňa od začiatku, že nesústrediť sa na to možno, čo sa páči im, ale nájsť si ten rastový segment, ktorý je v kurze. Veľa ľudí, ktorí sú aj úspešní v podnikaní, tak radia, že podnikajte tam, kde máte tú vášeň. Ale podľa môjho názoru tá vášeň nemusí úplne súvisieť s produktom. Ja som užívateľ našich produktov, mám do určitej miery vášeň aj pre produkty, ale ja mám primárne vášeň pre iné časti tej firmy, na ktorých je tá firma postavená. Čiže aj keď mám pre niečo vášeň, tak by som nešiel do oblasti, ktorá je sa zmenšujúca. Že to je ako nejaká úplne základná poučka ekonomie, že na to, aby niekto dosiahol skvelé výsledky v kategórii, ktorá každým rokom je menšia, tak treba naozaj, že enormné úsilie významne overperformovať trh. Zároveň, keď niekto je len priemerný v rastovej kategórii, tak stále sú to skvelé ekonomické výsledky pri, dajme tomu, že aj priemernom úsilí. Pre mňa je dosť iracionálne, ak niekto má síce pre niečo vášeň, ale aj tak sa rozhodne ísť proti tejto tvrdej štatistike.